Dobré ráno, slovenky, slováci, priatelia <kým> Musím vám povedať, včera mi napísal nejaký slniečkar že prečo útočím aj ja na tie ten, na, ten, na ten milujúci pár Monika a Pamela, že som homofób Tak v prvom, v prvom rade by som chcel povedať že mne vôbec neprekáža to, že majú nejaký lesbický vzťah ja by som bol proti, aj keby bola napríklad Pamela muž a Monika žena, čiže Pamela by bol sudca špeciálneho súdu, mužský muž, tak aj ja vtedy by mi to jednoznačne prekážalo, čiže absolútne mi neprekáža to, že oni majú nejaký ten svoj vzťah. Je to, je to ich vec, čo si robia, takže tu sa nejedná o to, či som homofób, alebo či som čo ja viem čo. Jednoducho mi prekáža na tom to, že sudca špecializovaného súdu versus novinár. Nič viac, nič menej. A myslím si, že by trebalo aj sa pozrieť na to, že rok dozadu, alebo vyše pred rokom, Robert Fico tieto dve osoby nachytal, vtedy sa okolo toho nerobil až taký humbuk. Dnes áno. Takže priatelia, skutočne Nevadí mi to, že, sú, že sa majú uradiť dve dievčatá, aj keď, teraz z ruku na srdce, koľko chlapov malo o dvoch ženách v posteli. Inú predstavu, ale to je trošku na zabavenie. Ale vráťme sa na Slovensku k témam. Priatelia, naša Zuzana Čaputová a Meku keď povedala, že ľudia na Slovensku sa nebudú bať umierať, začína byť znova v kurze. Totižto nový minister zdravotníctva, patolog, mimochodom, ten patolog asi nemal nejaké problémy so svojimi pacientami, tým mu asi moc neodvrávali, nestiažovali sa na niečo. Môj osobný názor, keď robil patologa. Tak priatelia, idú zvýšiť na pohotovostiach poplatky na 5 eur a na urgente suma 25 eur. Dobre počujete. Ľudia nemajú čo do úst, ale nedaj Bože vás v noci začne boleť. Dostanete krče, zvýši sa vám neskutočne horúčka. Na urgente od vás vypýtajú 25 eur, a klasická pohotovosť 5 eur. Včera to dávali v novinách. Ja by som sa tohto patologa spýtať, či mu niečo hovorí Ústava Slovenskej republiky. Konkrétne článok 40, kde je jednoznačne stanovené, že každý občan Slovenskej republiky má právo na bezplatnú zdravotnú starostlivosť vďaka Poisteniu. Akože je to normálne? 25 eur chcú, aby sme my, Slováci, na urgente platili, lebo lekári sú preťažení. Ale priatelia, práve tí lekári si vydobili neskutočné platy oproti ostatným profesiám. Policajt-lekár sa môžete porovnať. Tie ste tu pre ľudí požiarník lekár. A je úplne cestné, aby oni teda zvýšili si platy a na pohotovostiach, no nechoďte na pohotovosť, lebo 25 eur. Nedaj Bože, jeden človek umrie, lebo ozaj tí ľudia nebudú mať peniaze na to, aby chodili na takéto pohotovosti. Čo spravíš? Pôjdeš sedieť na 100 rokov, pán Patolok, alebo čo spravíš? Toto je normálne. A Čaputová sa len blbo usmieva. Toto je tá úradnícka vláda. Priatelia, ďalší dôkaz toho, prečo nechceme liberálnu spoločnosť. Pretože ústava Slovenskej republiky, bezplatné zdravotníctvo, bezplatné školstvo a podobné veci. Áno priatelia, 30. septembra to jednoznačne musíme zmeniť. 30. septembra priatelia je posledná šanca pre Slovensku republiku, aby neprepadla liberálnemu šialenstvu a liberálnemu peklu. 30. septembra priatelia je posledná šanca, aby sme tú liberálnu sebránku poslali navždy do zabudnutia. 30. septembra priatelia je čas, aby znova vznikol silný sociálny štát pre Slovákov. 30. septembra je na čase dokázať aj ostatným, že Slovenská republika nie je Ukrajina. Aj ostatným krajinám. Sme tu pre Slovákov a nebudeme posielať ani zbranie a nedaj Bože ľudí posielať na Ukrajinu. Nie. Priatelia, 30. septembra znova potrebujeme správny štát. A všetkých tých, ktorí 4 roky ničili právny štát, tešte sa. Príde na vás čas. Nezabúdame Slováci. Samozrejme, priatelia, 30. septembra príde aj čierny deň pre SAS, za ľudí, Smerodinu, Olano, a všetkých, ktorí nám tu vládli. 30. septembra. Dáme si aj súťaž, hádajte, kto som. Tak, som žena. Podľa mňa bola pomenovaná jednotka z prostosti na Slovensku. Myslím si, že už po tejto indícii viete, kto som. Nenávidím smer. V hlave, na, v každej relácii som mala jedno jediné CD, ktoré som v kúše v kuse púšťala a to bolo lebo smer, lebo smer, lebo smer. Počas 4 rokov, po, pardon, počas 3,5 roka tejto vlády, v ktorej som bola súčasťou, som sa dostala na ministerstvo, kde to vyzerá tak, že som spravila Slovenskej republike škodu niekoľko 100 miliónov eur, lebo nedostaneme eurofondy. Ale za to ja som si kúpila domček v Rakúsku, Údajne za 600 tisíc eur hotovosti. Potom som nejak prevexlovala tú hypotéku. Ale áno, priatelia. Mám za 600 tisíc eur domček v Rakúsku. Nenávidela som stranu Smer a bojovala som proti nej. Moja strana, ktorú som, ktorej som bola súčasťou, sa stala stranou bez ľudí. Áno, Vrátila som sa naspäť do svojej rodnej alma mater Igora Matoviča. Takže priatelia, hádajte, kto som. Samozrejme, Boh mi toho rozumu moc nenadelil. Pekný deň.